Čo si myslíš o OnlyFans? Tak OnlyFans, čo si mám o tom myslieť? Je to platforma, ktorá v podstate uspokojuje obidve strany, ak to mám tak povedať. Ale voči tým ženám ja nemám nič zlé, hej. Jednoducho, kde v dnešnej dobe ona zarobí 80 000 eur, alebo 5 000 eur, alebo 4 000 eur, len nie fotkami. Samozrejme nejakým spôsobom sa tým dehonestuje, znižuje tú svoju hodnotu pre slušného chlapa, ktorý chce tradičnú rodinu, ale na konci dňa jej to môže byť jedno, lebo má v zástupe ďalších XY mužov. Nemyslím si o tom nič, som voči tomu úplne neutrálny, ale určite tí chalani, ktorí si dokážu za to platiť či už len 1 euro, tak tí ma mrzia, hej. Vedia pracovať na sebe a jednoducho nájsť si spôsob nájsť tú ženu naozaj naživo a neplatiť, radšej zaplatiť jej nejaký drink, nejakej babe vonku, ako ťukať nejaké predplatné.